Teraz budem 3 hodiny čakať, dokým sa to načí, to fakt super. Takže čauko, moje meno je Bianka a dneska sa zahráme poprvé Bedwars, takže uvidíme, jak to dopadne. Takže už sme tu, takže uvidíme, to je čo? No, teraz ideme si zobrať veľké irony, takže dúfam, že mi to tento človek dá. Daj mi trocha. Skúsim sa pozrieť, či tu je taký ten villager. Jo, je tu. Ideme sa pozrieť, čo tam má. Je to čo za irony? Jeden je ten kamenný meč. Teraz si potrebujem pozrieť, ale koľko toto všetko stojí. To stojí emeraldy. OK. Teraz skúsim... No, potrebujem zobrať tie emeraldy. 4. Takže... Berem. Som v zelenom týme. Teraz zoberiem aj od táto. Dostal som 9. Oni už tu stávajú. Táto česká je tu na čo? Neviem. Aha, tu nič není. Nevadí, poďme si čo teraz kúpiť. To je čo? Môžeme si kúpiť kamenný meč, ale jak sa to kupuje? Aha, takto. Dobre, teraz... Čo ešte stojí za emeraldy? To nie emeraldy. Irony. Toto. Takže teraz ideme pozbierať irony. No, dostal som 11. No, už mám niekoľko. 26. Oh my god. Teraz ideme si kúpiť toto. Prečo to zmizlo? A ešte kúpime vlnu. Aby sme mohli ísť. No. To čo je? No, teraz ideme ďalšie irony si zobrať. Toto je čo je hore. To je niečo iné. Skúsim skočiť dole. Au. No, myslím si, že by sme mohli teraz ísť na tento ostrov, alebo ja neviem, jak sa to volá. Asi stredný ostrov, takže tam ideme. Pum. Tak jo, sme tu a uvidíme, čo tu bude. Aha, ešte váci máme ísť. Čakaj, on je už ešte k modrým, tí druhý. No teraz ja skúsim ísť do stredného, zobrať, neviem, môžeš tam volať, čo bude. Ešte koľko? 4, 3, 1. Vystačilo to, tak jo, poďme rýchlo. Zoberiem si meč. Čo by to mohlo byť? Aha, emeraldy. Emerald. Za 6 sekúnd sem asi vypadne. Už spadlo. Máme prvý emerald. Hej. Poď sem. No tak, jak modrým určite nejdem. Nejdem. Vrácam sa. Ešte červených našich. Proste... Nič, radšej. Ideme ešte zobrať ďalšie emeraldy. Šedé je. Už máme 2 emeraldy. Hej, poď sem. Ne, on má ironový oni ja nemám. Pomoc! Au. Ma zabil. Čo? My už nemáme postel? No, nám už rozbili postel.
Potom keď sa zase spawneme a ale ma zase zabije, no zase mám kamenný meč. Potom keď ma zase zabije, tak už budú asi mŕtva. A potom pôjdeme na druhé kolo. Dobre? No, takže teraz si zoberieme voľaké tieto, aby som mohla dostať aj voľaký... Aby som mohla dostať ten... Už mám 20. Teraz si idem kúpiť tento... Počkaj. Počkaj. Ja ho mám na sebe, ten, ktorý som mala ja predtým. Kam ho dám? Au. Ty si modrý? To co je? To je ten, čo vtedy zabil nie? Au. Poď sem. Poď sem. Bum. Kde? Kam išiel? Ja už ho vidím. Odrača. Nejdeš sem. Umri. Au. Ja za chvíľu umre moja hapka. Ďalšie kolo. Takže druhé kolo teraz začalo. Teraz máme úplne inakšiu mapu. Sme tu s voľakým medvedom a teraz si ja idem zobrať voľaký iron, aby sme si mohli zase kúpiť hentie tie veci. Takže zatál vám tu dám speedrun, jak si berem tie irony. Tak jo, už som dostala irony. Toto čo robí? Potrebujeme 2 irony, aby sme dostali faster respawn. No, teraz idem kúpiť asi ten kamenný meč. Takže, bum. A ešte idem zobrať voľaké irony. No. Teraz si potrebujem asi... ona to už som stava. No, teraz zoberiem si odtiaľto a takto pôjdem. No a zoberiem si tieto všetky irony a potom si ale kúpim si tento, čo sa dáva na seba, toto. Mám tu na sebe chain armor set. No, teda idem si zobrať ďalšie irony. Oni to už tam postavali pri tej onej, neviem jak sa to volá. Teraz si môžem zobrať vlnu. Zoberiem si vlnu. A teraz by som asi išla ďalej. Oni teraz sa tu stávajú. Už nemajú vlnu, tak sem dám tu moju asi. Jo, dám. Takže, bum. A teraz ma očujete voľako inak, lebo som išla ďalej od mikrofónu. Teraz idem tu tam ďalej. Bum. A poďme zase zobrať tie emeraldy. Mne to asi nevíde. To budem musieť preskočiť. Hop. No, už si na vás berem môj meč. Mám prvý emerald. Tu zase. Pomôžem mu. Poď sem. No tak ja tam nejdem. Tu je voľado. Sme žltý tým, aby ste mohli vidieť. Takže nemyslíte si, že sme červený tým? Poď sem, nebudeš mi tu kradnúť moje emeraldy. No tak... Rýchlo. No tak ja k modrým zase nejdem, ja sa bojím modrých.
Bum. Červený. Nie, ja som spadla. Jau. Dobre, respawnujem sa. OK. Spawn protection disabled, what? Dobre, teraz chcem zobrať zase vlnu a meč. Alebo iba meč si zoberiem. Dobre, zobrala som si meč. Ja už mám 31. Dobre, zoberiem si tú vlnu. Sa mi to rozdelil. A niečo inakšie tu není? Nemám tú vlnu. Počkaj, ja si toto potrebujem dať do jedného. Dám si to spolu. Teraz ideme zase ďalej a ideme si zobrať voľaké tie emeraldy. Takže teraz poďme rovno. Dúfam, že tu zase není tá diera. Je tu, dobre, už to zastavali. Tak teraz môžeme ísť zobrať nejaké, no k tomu sa nepribližujem. No, teraz ideme zobrať voľaké tie Au! No, k tebe som sa nechcela približiť. Hej. Pomoc! Ne, nebuchaj ma. Ne, au. Hej, ja mám pol srdiečka, nechaj ma tak. Ne, nie. Ne. Come on. Tak jo, teraz idem zobrať tie ďalšie. Dobre, teda... oni to už dali na tie... Oni to už dali na tie... Táto zlato! Takže si môžeme teraz niečo kúpiť. To je dobré. Teraz si potrebujem zase pozerať ceny, že koľko... Že kde je čo. Takže... Teraz skúsim ísť zobrať 28... zlata, aby som mohla si kúpiť nový, proste nie emeraldový, ironový set. Takže, hej, poď sa. Čau. Rýchlo si to zober. Rýchlo. Ešte 4. Ešte posledný. Dobre, poď, rýchlo si to potrebujem kúpiť. Tak, dobre. Dobre, mám to na sebe, teraz idem im pomôcť. Je to není. Ešte tu čo je? Nič tu není. Rýchlo. Nič není druhé? Čo tu nič není? Asi. Trem. 20 tých. Aha, nič tu není. Tak už chcem zobrať. Ja už mám prvý stack. Jak sa to volá? I don't know. Teraz by som si chcela kúpiť toto, no. Ešte jedno, no už mám 20. Teraz si idem kúpiť zlaté jablko. Takže mám zlaté jablko. A mám prvý stack ironov. No, takže už idem zobrať. Hej, poď sem. Poď sem. Už zase modrý. Tam nejdem. Dobre, idú zobrať tieto emeraldy. Ďalšie.
ešte zobrať. Oni sa nám nedostanú k našej tej... Počkaj, ja som si teraz všimla, že... Počkaj. Ja potom ešte posledný. Kúpim si tento. Ideme. Jo, máme. Takže teraz idem si kúpiť meč. Diamantový dokonca. Teraz čo najrychlejšie idem. OK. Mám ich, takže... Takže už ho mám. Už mám diamantový. A my máme prvý diamant. No, chcela by som im zaraz pomôcť s tým, že im tam budem to toto upgradeovať, ale nemám. Alebo mám, asi mám. Teraz im s tým tam pomôžem. Takže som mi dala enemy alarm. Som kúpila a ešte idem teraz čo kúpiť za tie... Kúpim si krompáč a teraz idem si ešte zobrať veľký ten... OK, už mám ďalšie diamanty, takže si môžem kúpiť aj sekeru. Tak, mám sekeru a teraz... Dobre, potrebujeme Regeneration. My už máme všetko owned. Počkaj, ešte všetko úplne nie. No teraz by som chcela si ísť zobrať 3 emeraldy. Hej, poď sem. Ty ma predtým zabil. Poď sem. Poď sem. Oni majú diamantové už. Rýchlo. Poď sem. Bum. Jak môžu ísť dvaja na mňa? Prečo na mňa? Dvaja. Zeď to. Zeď to. Žer. Ty zlatý. To nie je zlatý. Diamantový. Fakt, díky. No, teraz potrebujem si zase kúpiť tieto všetky veci, ktoré som nemala. A môžem si to kúpiť. Môžem si kúpiť tento. A to bude asi všetko, ja neviem. Ešte si kúpim toto, čo som kúpila minulé. A ešte si zoberiem veľké tie. A ešte si kúpim to. Tu máš.
máš. Zober si. No to išlo vyhodiť. Nevadí. Aha, ja už mám asi další stack. Už. A ten bol asi s nami. Takže náš žlutý tým ešte držíme. Ešte stále žijeme. 10 sme dostali. No teraz už potrebujeme si zase... Daj si zase voľačku. Počkaj, ja si idem zase kúpiť toto. Ten... V tej českej. Ja si ešte idem luk kúpiť a šípy. A... ešte enderperlu a ďalšiu enderperlu. A ešte obsidian. Neviem prečo. Oni nám už to rozbili. My sme všetci prehrali. Au. Kde si? Tu máš. Poď sem. Si ma predtým zabil, poď sem. Ja viem, že ty už máš diamantovú výzbroj, ale... Ty vole, laky, jak neviem čo. Rýchlo. Umri. Čo už idete, prečo už sa bojíte? Poď sem. Ja, ty si môj. Poď sem. Au. Nemusím ísť rýchlo preč. Dobre, zoberám si radšej luk. Ja si ich milím s tým oným. Umri. Ja hany netrafám. Som takto do výšky. Jau. Hej. Ja. Nové kolo a toto už bude posledné kolo, takže... No, takže nevím. Ale ideme zase hrať. No, berem si zase Irony, sme v modrom týme, ktorého som sa strašne bála. No, takže teraz som... Ja ten strašidelný asi. Som v strašidelnom týme a ja už asi natáčam 24 minút. Jo, natáčam 24 minút. Prepáčte, že toto video je strašne dlhé. Faster respawn. Ja by som teraz skúsila ísť zobrať nejaké... Vážne? Čo to je toto za mapu sprostu? Spam protection has... Neviem čo. No... Teraz som si zobrala kadenný meč a teraz ja si idem dovolať čo ďalšie kúpiť. Kúpim si vlnu si kúpim a... Dúfam, že teraz zase tuto nespadnem. Oni tu teraz urobili túto cestu... Wow.
Oni tam robili cestu, ale na posledný ten neurobili. Hlavne ja si teraz idem asi zobrať toto. Toto si idem zobrať a dám si to na seba a teraz si ešte idem zobrať ďalšie jeleny, aby som si mohla kúpiť meč. Takže... Dobre, a ešte vodu. Počkaj, na vodu ešte nemám. Takže už upgradeli. Takže už tu máme aj ďalšie. Už tu máme aj... zlato. No teraz si idem kúpiť zlaté jabko. No tak nám ho nemám. Potom sa zase kúknem koľko čo stojí. Lebo už som zabudla. Takže ideme teraz zase zbierať. Mám a ešte nie. Hej, ona plne opakuje. OK, takže ja si tu beriem čo najviacej. Beta strediť candle. Oni nám rozbili to. Zase. Dobre, teraz si idem kúpiť tento iron set. Toto dám do truhly, lebo to nebudem potrebovať. A teraz ja som si kúpila druhý meč. Ty vole. No, teraz idem zase, dúfam, že sa tuto zase nezabijem. Dúfam, že tu zase nespadnem. No, teraz som išla naspäť. A asi si volá čo kúpiť. No, kúpim si vlnu, na to som zabudla. Ešte ďalšiu vlnu. Au! Hej. Ne. Pomoc. Na to tam stále dávať do toho shopu. Poď sem. Nie. Pomoc. Jau. Poď sem, umri. Ja nebudeš napadať. Mŕtvy. Kto? Už mám 4 tieto od neho, jak umrel. Dobre, kúpila som si teraz zlaté jabko. No, ale... No nemám na ten zlatý, nie zlatý. Nevadí. No, teraz potrebujem... Ja neviem. Poviem, ale to zase to zabije. Tak jo, idem zase si zobravala, keď je... ja som dostala 48 tých zlatých. Proste zlata. 48 zlata som dostala, dúfam, že... Dobre, už čo tu zastávali. To je strašne modované, tento Bedwars. Skúsim ísť k niekomu inému. Nie k niekomu inému, ale do stredu potrebujem ísť. Poď sem, on ide jak strela. Tento. Jak môže byť taký rýchly? Ja som spadla. No, toto je asi koniec videa, toto je moje prvé video, tak dúfam, že žiadne hejty. No, ďakujem, že ste sa na toto video pozreli, tak čau.